Dobrý deň a vítajte pri podcaste, videokaste Dotyk. Dneska budeme hovoriť o zaujímavej téme, ktorá sa týka prakticky každého. Budeme hovoriť o podvodoch a hlavne o tom, ako sa im vyhýbať. Jednoducho chceme vám poradiť, aby ste neprišli o peniaze. Mojím hosťom je Rado Adamkovič. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. A Mirka Vrávlová. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo máte na starosti, Rado? Povedzte nám. Ja mám v banke na starosti oddelenie, ktoré sa nazýva Prevencia podvodov. Prevencia podvodov, to znie tak... Neprišli ste ešte o peniaze zatiaľ? Ja nie a my sa práve snažíme o to, aby aj klienti čo najmenej prichádzali o tieto prostriedky. Mierka, vy ste vravela Podpora kartových služieb? Áno, som líder v týme podpora kartových transakcií, kde sa zaoberáme transakciami alebo prípadmi, kedy už dojde k nejaké, nejakému nezro, nejaké nezrovnalosti, k no. nejakému podvodu a my sa to snažíme vyriešiť a pomôcť klientom. No dobre, takže skúsme si teda povedať, s čím sa vlastne ľudia najviacej stretávajú, aký je ten najčastejší dneska podvod? Mm -hmm. Úplne najfrekventovanejší je phishing. Phishing. To znamená falošné e-maily, presne tak, rybarenie, ktorými sa podvodníci snažia nalákať klientov na to, aby klikli na link, ktorý vlastne ich presmeruje na akoby stránku internetového bankovníctva banky. V skutočnosti je to ale podvodná stránka, kde klienti v domienke, že sa prihlasujú do internetového bankovníctva, zadajú svoje prihlasovacie údaje. A končia niekde inde. A tie končia u podvodníkov. Tí sa potom v skutočnosti prihlásia do bankingu. No, no a povedzme si, ako sa dá rozpoznať, že som teda takáto obeť toho. Čo, mm. Na čo si mám dať pozor, aby som na tú údicu neskočil, na ten háčik. A pri tých e-mailoch uh, už uh, ten samotný e-mail pôsobí uh, nedôveryhodne, aj keď v poslednej dobe sa uh, ten vizuál aj tie texty výrazne zlepšili aj vďaka uh, Google Translatoru. Každopádne prvá vec, ktorú by si mohol klient všimnúť je, že ten odosielateľ, aj keď je tam uvedený názov obe banka, v skutočnosti tá e-mailová adresa je iná. Ďalšia vec je tá, že ten text často ešte obsahuje nejaké logické alebo gramatické chyby. A ten samotný link, zvyčajne je to napríklad len nejaký hyperlink za slovom ako aktivácia alebo prihlásenie, stačí na to kliknúť, alebo prejsť myškou a sa vám ukáže ten skutočný Aha. link, ktorý je za týmto. A ten je na 100% úplne iný, ako používame my. Vierka, vo vašom prípade, mne sa tak, hlavne do slovenskou poštou sa mi stalo, že to, že chceli odo mňa, aby som ja zadal všetky svoje údaje z karty vrátane toho zadného čísla vzadu toho bezpečnostného kódu. Môžem ja to urobiť? Uh, nie, určite, určite, určite nie, určite v takomto prípade, ak sa niekto, uh, niekto snaží uh, vylakať od vás údaje o platobnej karte, ako je číslo karty, expirácia alebo mm. na zadnej strane cv 2 kód, tak uh, tieto údaje určite, určite nezadávajme. Pravdepodobne sa môže uh, jednať o nejaký uh, phishingový útok. Avšak v prípade, ak by ste náhodou takéto mm -hmm. niečo urobili a že teda uh, nespozorníte pri tomto kroku je veľmi dôležité si pozrieť notifikáciu, ktorá je vám doručená. Je tam názov obchodníka suma a v tomto prípade treba byť veľmi obozretný a si, čo je tam napísané. A v prípade, ak tam nie je ten obchodník, komu chceme zaplatiť a tá suma, tak radšej túto platbu nepotvrdíte. Hlavne tú sumu podľa mňa si treba všimnúť a desatinnú bodku, že či to teda nie je 10 tisíc a náhodou a, má som pôvodne platiť 10 eur. Presne tak, to si treba všímať aj, desetin, aj bodku alebo desatinnú čiarku, alebo častokrát podvodníci tam chcú, chcú tak nalakať na to, že tam uvádzajú inú menu. Čiže v tom prípade Aha. môže tam byť ísť o nejakú o, totožnú sumu, ale je tam iná mena, tak v tomto prípade tiež treba byť opozretný a všímať to si to. to. Je bykné. Mne sa často stalo, lebo keď idem treba na služobné cesty a bol som aj v Číne, kde to už teda bolo také, že som spozornil a proste na extras v prípade toho, toho hotela on chcel odobňa kartu, pričom si urobil takú tú žehličkovú verziu z tej prednej strany. Nemu vlastne stačilo pozrieť sa dozadu na ten môj otvorený bezpečnostný kód a vlastne mal všetky údaje, od ktorých som si vždycky nastavil dvoj, dvojfaktorovú autorizáciu, aby som takémuto niečomu predišiel. Robil som dobre? Áno, určite. Prednedávnom sme zaviedli čipovú a pinovú technológiu a taktiež pri internetových platbách dvojfaktorovú autorizáciu alebo hovoríme tomu silná autorizácia, kedy sa vlastne takýmto podvodom nejakým spôsobom predišlo čiže m, nejaké formu skimmingu, kedy vám môže byť odkopírované údaje z karty, tak s týmito podvodmi sa v súčasnosti uh, stretávame už len veľmi zriedkavo. V podstate no. v tom v súčasnosti tie podvody sú sofistikovanejšie mm -hmm. a presmerovali sa tí podvodníci mm -hmm. do toho, do toho uh, sociálneho inžinierstva a online priestoru. A online priestoru. Ako to funguje v tom online priestore? Mm -hmm. Uh, Podvodníci v zásade využívajú také dve metódy. Uh, jednak je to pozitívny prístup a, a negatívny prístup by sme to mohli nazvať. Pri tom pozitívnom sa snažia klientov napríklad uh, nalákať na nejakú Facebookovú výhru uh, v, uh, súťaži na, na Facebooku. Uh, prípadne uh, to môže byť predstieraný záujem o kúpu uh, tovaru na online bazáre alebo oh, slúbená veľká investícia pri mm -hmm. investovaní do kryptomien. A vtedy klient oh, má tendenciu ako keby že potlačiť ten vnútorný hlas, že, že toto mm -hmm. asi nebude košer, že nevyhral som asi naozaj tú kuchyňu za 15 tisíc a prečo odo mňa chcú to číslo karty a expiráciu a celý na to, aby mi poslali tie peniaze falšujú to tým, že treba zaplatiť poštovné. Áno, poštovné, nejaký, nejaký poplatok, alebo overenie účtu a podobne. Takže to, toto je ten, ten tak, by, že tá pozitívna motivácia. A druhý prístup je práve taký opačný, nejaký, taký negatívny, že snažia sa klienta dostať pod tlak. To sú práve tie phishingové e-maily, kedy vlastne klient dostane, či už e-mail, alebo aj, napríklad aj sms o tom, že mu bol zablokovaný účet alebo že bola zaznamená nejaká podvodná platba a môže prísť o peniaze. A ak nezareaguje, tak za do, nejakých hodín, tak mu trvalo zablokujeme účet. A vtedy ten klient je zase v strese. Hej. A opäť si nevšimne možno niektoré veci, ktoré by si mal, mal všimnúť. To, čo ja vidím, keď si napríklad kupujem letenky alebo niečo podobné, tak vždycky je tam napísané, že ponáhľajte sa, lebo už len posledné miesta existujú, proste dostanú čloho človeka potlak, aby to naozaj teda klikol, tam a nakoniec niečo urobil. Čo má teda vlastne potom človek urobiť, keď už príde na to, že Ejha, to som asi nedobre urobil. Čo teraz? V prvom rade uh, by som sa upozorniť na to, že uh, aj banke alebo... Stane sa, že aj my pre, z nejakých preventívnych dôvodov zablokujeme uh, účet alebo kartu. Aj vtedy to funguje tak, že uh, banka volá klientov, zo služby kontakt a snažíme sa ho teda, telefonicky mu odkomunikovať, že v nejakej takejto situácii došlo, vidí, že mu volá číslo z banky, ten, ten, ten operátor sa predstaví. Ak sa nám to nepodarí, tak následne zasielame SMS o tom, že teda došlo k nejakej blokácii a nech sa klient obráti na call centrum. Nie je tam žiadny link, nie je tam žiadny limit časový, nie je tam žiadna nejaká výhražka v tejto súvislosti. Ak klient zavolá na to call centrum, tak určite nechceme od neho všetky, alebo celé heslo, alebo všetky pozície z SMS. Hej? Že proste nám stačí len čas týchto a určite nechceme od neho žiadnu kartu, CVV kód, expiráciu. To, toto si treba uvedomiť, že, lebo niektorí klienti sú už naozaj v strese, nevedia roz, rozoznať, kedy volá banka, kedy volá podvodník. A, takže a, to, toto sú také, také hlavné znaky. No mi sa to naozaj stalo, v prípade VUB, ja, mne prechádza test, test množstvo telefónov, povedzme, že do roka takých 30. Mm -hmm. A aby som to poriadne viem, otestoval, tak s niektorými žijem tak naplno. A vtedy si aj aktivujem napríklad internetové bankovníctvo. A keď som si to robil naposledy, tak v prípade VUB, tak som dostal také hlásenie, že toto je už nejaké podozrivé. Zavolajte na call centrum a dohodneme sa. No a teda došlo k tomu, že ja som tam mal asi 16 telefónov poprihlasovaných na mobilné bankovníctvo VUB. A ten človek si overoval naozaj posledné tri čísla z môjho rodného čísla, potom chcel by že pitlisko a podobné, ktorý som nadobudol ten dojem, že aj keby to bol nejaký podvodník, tak on jednoducho nevie, lebo nevie zložiť celú tú skladačku so mňa a veril som tomu, že asi komunikujem so správnym človekom. Presne, presne tak. Podvodníci napríklad pri sms ktoré zasielajú, už vedia pomocou tzv. spoofingu simulovať to číslo banky a že a tá SMS-ka sa zároveň zaradiť do uh, toho vlákna, kde vám chodia SMS-ky z VUB. Toto je pri tých SMS-kách veľmi nebezpečné. Hej? A príde vám sms že sme vás zablokovali účet a kliknite na link. Uh, takže, m a sa tak už nečudujem, že tí klienti ako keby v, uh, v tom prvom momente na to kliknú. Ale čo sa deje potom je, že uh, zobrazí sa im stránka, ktorá síce vyzerá ako naše internetové bankovníctvo, ale je tam úplne iná URL adresa. Hej, že, a toto je prvý taký znak. A druhý je, že teda zadajú tam svoje prihlasovacie meno, heslo a následne od ní, a, a, je vyžadovaný ten SMS kód. Hej. A toto je napríklad jeden z tých prvých znakov, že my pri prihlásení nikdy nechceme, aby klient zadával všetky pozície z tej SMS. -ky. Kdežto podvodníci Aj, práve potrebujú, potrebujú celý ten e kód. Takže to je prvá vec. A druhá vec, ktorá nasleduje, je, že uh, vyžadujú údaje o karte, ktoré som už to viackrát spomínal a naozaj, že veľa klientov už si to uvedomí, že a vtedy v tomto momente sa zastaví, že tak. aha, že platobnú kartu teraz zadávať pri prihlásení alebo pri aktualizácii kit dotazníka a podobných situácií, že banka to nepotrebuje od vás, aby ste nám zadávali vašu kartu. Ako keby sa moja uh, matka opýtala, že ty, Ondrej Macko, ty sa ako voláš? Sa presne, presne tak, <re�t> akože my, my to v žiadnom prípade nepotrebujeme iné, je, keď človek platí niekde u obchodníka a tak ďalej, he, ale to robí sám on, hej, že ale toto je, toto je iná situácia, lebo ten podvodník ho ako keby, že oslovil to SMS-kou. Takže to si treba uvedomiť, že, že, že údaje o karte nikdy v tomto prípade nezadávať a to je taký už uh, hlavný ten vykričník. No, ale každopádne potom tí podvodníci ešte sa veľmi často snažia aktivovať mobilbankingovú aplikáciu. To, čo sa stalo aj vo vašom prípade, že uh, pravdepodobne sme tam vyhodnotili nejaké rizikovejšie my, správanie po podrobný, a sme vás presmerovali na call centrum. A, a, ale tí podvodníci samozrejme, že vedia ako keby, že obchádzať aj tieto kontroly, ale každopádne klientovi vtedy prídu tri sms ktoré ho upozorňujú na to, že Presne pozor, to bolo. aktivujete aj. si mobilné bankovníctvo. A ešte mám aj istý čas na to, že to mám vyhodnotiť a zavolať medzi tým, aby som mohol zareagovať. Dáme tam informáciu, že v súvislosti s nejakou bezpečnosťou nikdy o takéto aktivitu nežiadame. Bohužiaľ, ľudia ako keby, že už tejto asi rýchlej dobe je to trošku klíše, čakajú už len na ten kód, neprečítajú si, čo, čo vlastne autorizujú, zadajú aj ten kód na tej falošnej stránke a toto je vtedy veľmi nebezpečné, lebo naozaj tým podvodníkom umožnili aktiváciu bankingovej aplikácie, prístup do ich účtu, môžu si meniť limity, môžu prevádzať prostriedky z sporiaceho účtu na bežný účet, môžu platiť kartou, autorizovať, autorizovať platby kartou, takže... A toto je, to je naozaj veľmi nebezpečné. Mirka, na no vás by som mal otázku. Čo sa stane, keď ja stratím platovnú kartu? Ako mám ďalej postupovať? A ešte by ma zaujímalo, lebo ja som človek modernejšieho typu a už sa snažím menej používať tú plastovú kartu, že mám kartu proste v mobile a stratím mobil. Ono je to asi podobné, ako to funguje. Uh, áno, áno, v prípade, že stratíte kartu, alebo začala by som tak, že neviete, kde tú kartu mm. máte, že nie ste Aj. si istí, že, ste ju, že kde ju máte, tak toto, v takomto prípade odporúčam si kartu deaktivovať prostredníctvom vašho internet bankingu alebo mobil alebo bankingu. V prípade, ak tú kartu nájdete, tak si ju môžete pohodlne odblokovať. Toto je zadarmo? Áno, táto služba je online a je bezplatná. Ak už skutočne teda dôjde k tomu, že ste ju strátili a neviete, kde ju máte, tak tam je nevyhnutná samozrejme blokácia karty. Môžete to taktiež spraviť cez tieto elektronické kanály alebo jednoducho zavolať na naše kontaktné centrum, kde vám kartu zablokujú. Týka sa za toto isto aj toho mobilného telefónu, keď to mám urobené na to, že platím vlastne mobilom, že mám ako keby kartu v mobile. Áno, áno je to v podstate jednak jedné, či už ide o plastovú kartu, platbu eh, v mobile alebo v cez hodinky, takže v tomto prípade stačí zablokovať tú kartu v tých aplikáciách alebo prostredníctvom kontaktného centra. Niektorí ľudia sa obávajú platiť mobilným telefónom s tým, že vedia, ja ho môžem stratiť. Vždycky nad tým rozmýšľam, že keď ja stratím tú kartu, tak ja prídem na to vtedy, keď na budúci budem chcieť niečo platiť, čo môže byť na ďalší deň, ale že som stratil mobil, na to prídem do minuty, len do dvoch, lebo to, mi to chýba, pozerám si nejaké notifikácie a podobne. Pre, presne <hým> tak, v podstate tie uh, platby, no. platby platby uh, mobilom alebo hodinkami sú naozaj bezpečné, lebo súčasná doba je taká, že ten mobil si strážime viac. Hej. Čiže, čiže veľmi rýchlo prídeme na to, že nám, že nám chýba a zároveň uh, v mať mať taktiež nejaké bezpečnostné prvky, čiže je veľmi uh, málo pravdepodobné, že dôjde uh, k odsudzeniu tomu mobilu a prípadne aj, že sa páchateľ dostane k údajom uh, o tej karte alebo do mobilného bankovníctva. Používajú to slováci? Prešli na to platiť mobilom? Áno, áno. Platby práve mobilom a hodinkami sú veľmi v Tejto dobe. Aj, takže aj hodinkami. Aj dobre to vyzerá, keď človek vyloží hodinky, tak keď som to robil prvý raz u nás dole v táckárni, tak pani na mňa dosť že teda čo, čo z tohto bude, ale... Ona je to vždycky tá otázka, že čím budete platiť a vždycky sa pýta hotovosťou alebo kartou, ale myslí sa ten mobil alebo hodinky. To nikto nepovie, že budete platiť mobilom alebo hodinkami. Áno, ono sa to už, už keď kartou, tak už si klient môže vybrať, aký, aký nástroj k tomu použije. Dobre, Radomír, tak keby ste ešte povedali, čo je teda najčastejší, aký podvod sú to SMSky, ky alebo je to ten phishing, alebo čo je teda najčastejšie na Slovensku? Uh -huh. V poslednej dobe sme sa stretli aj s takým typom podvodu, že uh, klienti nedostávali uh, phishingové e-maily a, a, a SMS-ky, ale v prípade, že sa prihlasovali do internet backingu cez uh, prehliadač, napríklad Google, a zadali len uh, napríklad VUB, IB, tak uh, ako prvý odkaz uh, bol uh, sponzorovaný a bol, bol, bola to vlastne falošná stránka. Aha. A toto bolo veľmi nebezpečné, lebo klienti za roky takto prihlasujú. Určite nie je to z našej strany doporučené, a najlepšie je uh, zadať www.sk a ísť cez našu stránku na cez... ja a, a každopádne uh, v prípade, že to takto urobili, opäť nevšimli si, že sú úplne na inej stránke, že to nie je ako keby, že tá URL adresa zvuky a zadali tam prihlasovacie údaje a takisto autorizovali to prihlásenie. No a potom podvodníci dokázali uh, realizovať plátby. Takže tí podvodníci ako keby že stále skúšajú uh, nejak obmieneť aj tie útoky. Ten phishing a SMS-ky toto to funguje pravidelne. Sem tam sa objavujú mm. aj nejaké podvodné telefonáty. A teraz sme sa stretli aj s týmto typom podvodu. Uh, takže myslím, že platia také zásadné uh, pravidlá. Že uh, určite si všimnúť, na akej stránke som, adresu aspoň mrknúť rokom, že je tam to ibe.vbsk. Možno, že aj to https. Toto už, áno, to sme veľmi často používali, ako keby že ale oni, tí podvodníci už to vedia. Oni, oni tú podvodnú stránku zavesia na, na vlastne nejakú legitímnu inú, inú stránku, takže toto https tam je. To už Hej, to je takže ak ale už klikne ten človek na to, alebo si to nevšimne a tá stránka vyzerá úplne ako naša, tak... Prvá vec je, že ak je tam požadované sú údaje o platobnej karte, to je úplne že, veľké červené <laughs> svetlo, že, že toto banka nepotrebuje. A druhá vec je všímať si text notifikačných autorizačných SMS, ktoré a, tomu klientovi prídu a, a, a aby si uvedomol, že, že čo potvrdzuje. A banka nikdy nechce, aby zadával celé údaje z toho autorizačného kódu. Ďalšia vec je, ktorá sa napríklad pri tých podvodoch na Bazošoch a, a Vintit, s ktorým sa stretávame, je, že tí, tí podvodníci, ktorí prejavia ten záujem o kupu toho, toho tovaru, ktorý tam klient predáva, tak tvrdia, že využijú nejakú službu kuriéra a že na to je ale potrebné, aby ten klient zadal údaj o svojej karte, že tam dostane peniaze. To, nikto vám peniaze na... Karto nepostol... To je o tom, že ľudia nevedia rozlišovať číslo účtu a číslo karty. Je to možné, a už názov karty, že plátovná karta slúži na platenie, Plátenie, a... nie na príjmanie prostriedkov. Takže naozaj, ja by som to povedal tak, že, že tie podvody sú rôzne. Každopádne človek, ak dodržiava tak tú primeranú obozretnosť a uvedomí si tieto veci, tak určite nenaletí na žiadny podvod, hej. Tí, klien, tí podvodníci využívajú práve toho klienta, tú jeho obozretnosť, zniženú obozretnosť, tú rýchlosť a nepozornosť a takto tak to to, tak potom dochádza k tomu zneužitiu. Mirka, ešte na vás by som mal otázku, je bezpečné platiť kartou v zahraničí, a myslím v zahraničí takom mimoeurópskom? Uh, áno, áno, v podstate platiť kartou, či už na Slovensku alebo v zahraničí, uh, je to isté, hej. Čiže tá bezpečnosť uh, tu je a keď klient klien nenaletí takýmito nejakými spôsobmi na podvodníka, uh, nezáleží na tom, že či platíme na Slovensku alebo v zahraničí. No dobra. V tom zahraničí by som si skôr uh, dala pozor uh, uh, na takú vec, aby sme nezaplatili viac ako musíme. To znamená, niektorí ano. obchodníci, je to hlavne, hlavne tuto v okolí Slovenska, ktoré majú inú menu ako ano. euro. Mnohí títo obchodníci ponúkajú, aby sme zaplatili v eurách. Že ten obchodník sám prepočíta nejakým vlastným kurzom túto transakciu. Dobrá, dobrá. Toto, je, dobrá. toto je nevýhodné hm. pre klienta a vždy odporúčame, aby sme, menu. Áno, aby sme zaplatili v lokálnej mene. Vždy si to snažím zapamätať a vždy si hovorím, že to prvé písmeno je lepšie, to L, lokálna mena, že, to si mám, že týmto mám platiť. A to platí aj v Českej republike. Vystúpim z vlaku na hlavnej stanici v Prahe a kúpim si lístok na, na vlak, a, na, na, metro a on sa ma vždy tam pýta, či budete platiť a viem, že to má byť české koruny. Áno, áno. Vždy, vždy tá lokálna mena, či už o obchodníka, alebo keď si vyberáme prostriedky z bankomatu. Rado. No a ešte poďme skúsiť hovoriť o investovaní. Dneska je to, kam s tými peniazmi, tak by som to povedal. Dneska je taká zvláštna doba, že neviete, čo s nimi bude, aká je tá najlepšia cesta. A ja skôr poviem o tej najhoršej ceste. A presne tak, veľa ľudí rozmýšľa, ako zhodnotiť tie prostriedky, lebo pri tej, pri tej rastúcej inflácii. No a často ich zlákajú napríklad reklamy na Facebooku, ktoré ponúkajú investície do kryptomien s, s vysokým výnosom. Po tom, čo zareagujú na, na, na tú Facebookovú ponuku, vyplnia tam spravidla nejaký formulár, kontaktné údaje, ozve sa im, že zamestnanec tej spoločnosti, ktorý im teda uh, povie, že teda môžu veľmi výhodne investovať do kryptomien a že ich prevedie celým procesom. No a to znamená z pravidla to, že uh, ponúkne klientovi, že sa prihlási do jeho počítača, stačí, že teda klient si stiahne aplikáciu a poskytne mu ten vzdialený prístup, čo je... Uh, veľmi, veľmi nebezpečné. Hej. Tí klienti naozaj, že mm. dôverujú týmto... to dôveru. No presne tak, akože určite tí podvodníci majú techniky, ako, ako tých ľudí presvedčiť. Každopádne toto, toto určite ne, neodporúčame, lebo potom, čo im klient prístupní ten svoj počítač, oni spravidla mu tam ako keby že niečo inštalujú, ale ich cieľom je vlastne dostať sa do internet bankingu, získať údaje u karte, no a následne klient nielenže neinvestuje, ale práve, práve že mu prevedú tie prostriedky z jeho účtu. A sú aj situácie, také sofistikovanejšie, kedy ako keby, že ten možno tomu klientovi samému robíte transakcie, myslíte, že mu aktivovali nejakú kryptopeňaženku, že si tam prevádzate prostriedky. Takže aj my, keď ako keby, že v rámci nášho monitoringu vyhodnotíme, že ide o možnú podozrivú operáciu a kontaktujeme klienta, ako som spomínal v úvode, on nám to potvrdí, že áno, ja to robím, tú, tú platbu, je to, je to v poriadku a potom o dva týždne príde, že prišlo o prostriedky. Aj. Takže mm -hmm. a, veľký pozor na to, treba si určite overiť, a, čo je to za spoločnosť, v žiadnom prípade vzdialený prístup a, a podobne. No, vy máte také investovanie, Marifika sa to volá, je to správna cesta podľa vás? Určite ja som tam teda, tak chcem sa len, chcem sa len uistiť, že som urobil dobre. To, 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 je jedna z tých ciest, ako neprísť ale práve ich zhodnotiť. Dobre. Mirka, no a teraz sú, uh, je to taký predvieročný čas, tak keby ste nám mohla povedať, dneska ľudia naozaj nakupujú e-shopy sa rozbehli hodne a platí sa teda online. Ako je to tam v prípade kariet? Áno, v prípade, v prípade kariet um, je to tak, že veľmi doporučujeme, v prípade, ak si objednávame niečo cez e-shop, zaplatiť zaplatiť kartou. Zároveň je veľmi dôležité nenaletieť na nejaké pofiderné stránky, ktoré majú napríklad aj reklamu na Facebooku alebo hoci kde na sociálnych uh, sieťach. Netreba naletieť na podozrivo nízke ceny, lebo nikdy si nekúpeme nič výrazne pod hodnotu, akú to má. V prípade, ak takúto transakciu predsa len uh, zrealizujeme alebo chceme zrealizovať, Najskôr odporúčame, aby sme si pozreli nejaké recenzie na tohto obchodníka. Uh, buď dáme názov obchodníka do vyhľadávača, hneď nám tam uh, vyhodí nejaký zoznam uh, tých recenzií z predošlých nejakých nákupov, alebo si pozrieť profily na sociálnych sieťach, či ten daný obchodník má. ak, ak to nie je, tak Radšej uprednostníme obchodníka, ktorého poznáme alebo ktorý nám odporučil. Napriek tomu, že je tam vyššia cena o niečo? Napriek tomu, <hým> že je tam vyššia cena a hneď poviem prečo, pretože ak si kúpim niečo za veľmi nízku sumu, je veľmi pravdepodobné, že mi príde tovar veľmi nízkej aj kvality, alebo mi príde úplne iný, alebo mi príde vôbec. <hým> a prečo v tomto prípade platiť kartou je preto, lebo v prípade ak... Predsa len si teda kúpim niečo takéto, príde mi ten tovar a nezodpoveda tomu, čo som očakával. V prípade platby kartou, ak klient neúspeje s reklamáciou u daného obchodníka, môže sa obratiť na banku a banka mu pomôže s vyriešením takéhoto, takéto nejaké nezrovnalosti. Dobre vedieť. No a kde sa môžem dozvedieť viacej informácií? Uh, viac informácií sa môžete uh, dozvedieť na našej uh, webovej stránke Spečná nákup pieska. Tam máme uh, odporúčania pre klientov, čo sa týka aj online nakupovania, aj viac informácií o spomínaných uh, podvodoch. No fajn, verím, že sme vám poradili a že neprídete o vaše peniaze. A veríme, že sa vám páčil tento podcast. Ja ďakujem Radovi. Ďakujem za pozvanie. A aj Mirke. ďakujem aj ďakujem. ďakujem, pekne. a budeme sa tešiť na budúce. Nezabudnite www.tačit.sk a takisto náš podcast, videokast, dotyk. Majte sa pekne. Dovidenia. Ahojte.